Právě začíná intimní a naprosto nevizuální pořad Burjanovo zavěšený kafe. Já vás vítám a přeju příjemný poslech. Dobrý den, vážení posluchači Burjanova zavěšeného kafe. Vítám vás při poslechu 193. dílu tohoto podcastu a přeju příjemný a inspirující kulturní zážitek. Ve 187. díle tohoto podcastu jsme si pouštěli písničky neobyčejné slovenské písničkářky Zuzany Homolové, členky někdejšího Šafránu a účastnice mnoha festivalů osamělých písničkářů. Dnes vám s ní nabízím rozhovor, tak ať vás baví stejně jako bavil mě. Zuzano, ty sbíráš už spoustu let slovenský lidový písničky a mě by zajímalo, jestli se tahle ta činnost nějak ve tvém životě mění, jestli se teď jinak, než to bývalo dřív. No, v prvom rade ja ich nezbieram. Oni sú už dávno zozbierané, na to už boli noví, šikovní ľudia v priebehu v podstate už druhého dvojstoročia. Niekedy v polovici 19. storočia začali zbierať a robia to snáď dodnes. A našťastie to ostáva buď publikované, alebo sa tak pomaly vyťahuje z nejakých análov a sa to publikuje. No skrátka to je. Možná som měl říct, že objevuješ. No, ja si myslím, že objavené sú tým, že ich vytvorili a sa zachovali tiež v priebehu stáročí, takým tým omielaním doma v prostredí, v rodinách, tým, že sa zachovali, až kým ich nejaký zberateľ nezapísal a potom neskôr dokonca aj nenahral. A ja už z toho hotového vlastne vyberám len tie, ako sa to hovorí, tie oriešky. No ale mění se to nějak? Jak to... No, myslím, že dôležité je to, ako som na to prišla. To bolo v mojich študentských časoch. Keď som bola študentka, tak bola vlna hippies v 60. rokoch a vlastne koniec 60. rokov bol taký intenzívny aj u nás, aj v spoločnosti, ako to všetko meklo, ako sme sa dostávali možno trošku k informáciám, čo sa deje inde. A dozvedeli sme sa z našich rádií, sme sa dozvedeli o Bob Dylanovi a o ďalších akoby protestných, akoby protivojnových a tak ďalej, s takými nálepkami, takými, ktoré smeli k nám preniknúť. No, ale bola tam aj Joan Baez a boli tam aj ďalší folkoví hráči, anglosaskí väčšinou, ktorí stáli pred publikom, pred mnohopočetným publikom, s repertoárom banálnych starých príbehov, baladických príbehov, rôznych anglických balád, alebo írskych, alebo rôznych iných. A to bolo niečo, čo ma dosť zaujalo, keď som videla dokument, alebo som si čítala o dokumente o Newportskom festivale, kde bolo v tom blate a v tom kotli 30 000 poslucháčov a Joan Baezová tam sedela na pódiu s gitarou a spievala o tom, ako niekto ublížil niekomu inému pred 100 rokmi. A mala som také šťastie v tom nešťastnom roku 1968, že som sa prostredníctvom študentskej brigády vo Francúzsku dostala k štipendiu a som tam 1 rok študovať v meste Tours na Loire. Takže tam som sa dostala vlastne jednak do kontaktu s podobným hnutím vo Francúzsku,
kde fungovali takí folkoví alebo pesničkársky ľudia. A jednak som sa priatelila s Američankami, spolužiačkami, ktoré ma zasvetili zase do toho, hlbšie do toho, že to neboli len protivojnové piesne, ale že to malo taký širší rámec. A keď som sa v 69. vrátila domov, aby som pokračovala v štúdiu, študovala som výtvarnú výchovu a slovenský jazyk na Filozofickej fakulte v Prešove, tak som sa vlastne zahlbila do knižníc, keďže sme mali predmet aj historická literatúra a tak ďalej, tak som vedela o tom, že existujú u nás zbierky starých ľudových, jednak povestí, jednak rozprávok a jednak toho piesňového materiálu. No takže to prvé, čo bolo, že som vošla do tej knižnice a vybrala som si storočnú zbierku od človeka, ktorý sa volal Medvecký a tam boli aj ľudové piesne, aj ľudové balady a ja som sa principiálne venovala tým, ktoré tam mali taký jednoriadkový notový zápis. A kde bolo potom na 2 strany textu. To znamená, že tam bol opísaný celý príbeh toho, buď tej rodiny, alebo toho zlého syna, alebo dobrého syna, alebo zlej matky a tak ďalej. Ako sa to tými stáročiami prenášalo. A zámerne som si vyberala také piesne, kde nebol 3/4 takt, čomu tiež rozumieme. Chtěla si byť svetová proste. To je jasný. No a odtiaľ som si povypisovala, nakreslila som si podľa pravítka 5 riadkov notovej osnovy a tam som si prepisovala tie guľvočky a ten text som si prepísala rukou samozrejme. No a to bola vlastne takých asi 10 tých balád som si vypísala ako prvých. A tie som potom pomaličky doma študovala. Som si ich skúšala spievať, skúšala som to hrať s gitarou a skúšala som ich tak trošku aj premieňať, pretože ten jednoduchý notový zápis na tie 4 takty by asi veľmi nestačil na ten dvojstranový text. A ty si byla trošku jako navedená těma světovýma zpěvákama, že se ti nechtělo to dělat jako by to bývalo se dělalo, kdyby to dělal soubor písní a tanců slovenských. A chtěla si do toho tu Joan Baezovou dostat, ne? Áno, samozrejme, jasné, že to bolo to primárne. Ale na druhej strane som si uvedomila, že v rámci tej našej doby, ktorá bola veľmi optimistická, ktorá nepropagovala žiadne tragické momenty a vlastne to bolo vytesnené zo života, tak tam nebola vôbec šanca, že by nejaké oficiálne, nejaké strany sa o to zaujímali. Myslím teraz nie politické strany, ale nejaké médiá alebo niekoho iného, že by to zaujímalo. Takže to boli vlastne len študenti a študentské kluby, kde som tiež predstupovala s takýmto materiálom a žasla som, že tí ľudia sedeli nepohnute a počúvali, čo sa stalo niekedy. No a tak. A to musel být strašně zajímavý pocit, když najednou něco takového najdeš, přineseš to do toho života zase zpátky a funguje to. No ja som dodnes vlastne udivená z toho. Takže hovorím potom celé teda to ďalšie pokračovanie toho asi v týchto líniách to šlo, že som zbierala tie rôzne príbehy, to boli z rôznych situácií, z vojny, z rodinných záležitostí, z protitureckého odboja. No vlastne všetko, čo sa zachovalo v tom takom tom denníku tých ľudí v tej pamäti, ktoré sa potom tradovalo a sa to nejak obrusovalo, tak to bolo všetko pre mňa zaujímavé. No, takže...
roku chcela ona vedieť, čo je ženskom veku. Jaj, mamička, už chcem ja vedieť, čo je muž. Jaj, mamička, už chcem ja vedieť, čo je muž. Ach, dceruška moja, nevydaj sa ešte. Všetci ľudia vravia, že si mladá ešte. Lebo tak je dievke mrú, čo sa mladie vydajú. Lebo tak je dievke mrú, čo sa mladie vydajú. Mamo, moja mamo, strhávam sa v noci, že popod náš oblok chodievajú chlapci. Pokoja mi nedajú, na oblok mi búchajú. Pokoja mi nedajú, na oblok mi búchajú. Dceruška moja, tak to urobíme. K mojej posteli tvoju priložíme. Keď ty budeš pri mne spať, nebudeš sa strhávať. Keď ty budeš pri mne spať, nebudeš sa strhávať. Ty jsi ale potom, pokud vím, se pamatuju, jak si rozšířila pole působnosti, nezůstala si jenom na Slovensku. Jak to bylo? Áno, to bolo v tých 70. rokoch. Ja som skončila školu v 72. roku a šla som pracovať do Bratislavy. Som si našla miesto metodickej poradkyne pre amatérske výtvarníctvo. To zní dobře. A cieľene som šla do Bratislavy kvôli tomu, že už medzi tým som tam navštívila niekoľko študentských klubov, ktorých bolo ku podivu dosť. To zázemie bolo pomerne pestré a bola tam príležitosť vlastne predvádzať niečo také, o čom sa možno len učili niekde v literatúre. Takže
Áno, a tak som raz dostala telefonát od jedného známeho zo študeckého klubu na Mladej garde, ktorý mi hovoril, vieš čo, my sme tu mali včera koncert Jaroslava Hudku a potom sme ako vždy sedeli v klube a púšťali sme si to, čo tu bolo predtým a púšťali sme si nahrávky, keďže oni tí študenti v kluboch, to je zaujímavé, oni mali perfektnú rádiovú výbavu, teda rozhlasovú techniku. Oni vlastne tým, že sa inovovali tie mašiny v oficiálnych rádiách, tak ich darovali do tých študentských štúdií a oni si tam vlastne robili vysielania. Neviem, ty si žil na internáte niekedy? S Jirkou Dědečkem jsme zažívali mockrát. Na Mladé gardě jsme hráli mockrát a hráli jsme vlastně v Bratislavě každý měsíc. No, což je úplně dneska neuvěřitelný. A vím, že tam byly úžasně vybavený studia, který šli do všech těch velkých místností na té koleji. Šlo to takhle. No. Áno, a mali tam ešte rozhlasové vysielanie, čiže oni všetci vlastne tí študenti, ktorí nešli v sobotu domov, tak počúvali rádio, kde im robili vlastne takú osvetu a kultúru. No tak mi zavolal tento chlapec a hovorím, bol tu Jaroslav Hudka a som mu to púšťal, čo sme tu nahrali s tebou pred týždňom, alebo kedy. A povedal mi, daj jej moje telefónne číslo, nech sa mi ozve, ale po 11. do poludnia. No, protože on spí poledne, že vždycky. No tak som čakala na druhý deň do 11. hodiny a z úradného telefónu som zatelefonovala do Prahy Jaroslavovi Hudkovi, o ktorom som nevedela nič, iba že chodí a hrá a spieva. A tak som sa dozvedela, že robí trochu paralelne aj to, čo robím ja, okrem iných svojich vecí, ale že sa vlastne vrta v Sušilových zbierkach ľudových piesní moravských a že si vyberá podobné vlastne aj témy, ktoré vznikli a zachovali sa na Morave. No tak sme sa dohodli, že by som mohla niekedy prísť. A tak sa mi to stávalo potom častejšie, že ma pozýval do společenstva Šafrán. No a tam já už tě pamatuju. Tak. A byl to úžasný úspěch. Tam ty lidi, kteří normálně se smáli jenom, nebo vlastně jim šlo o ty vtipy proti státu, tak najednou viděli tebe a tu poezii a tleskali jak blázni a byla tam vlastně nějaká změna i v tom vkusu těch lidí. No, áno, to boli ľudia, to bolo úžasné, že viem, že s Hudkom spievali jeho refrény, aj tých ľudoviek, ale samozrejme aj tých rôznych aktuálnych textov. A so mnou sa veľmi spievať nedalo, ale sa mi zdalo, že tí ľudia boli ozaj ochotní sedieť a vnímať tu a počúvať. Išlo dievča na vodu, ho, ho, ho. Išlo dievča na vodu, paráda, paráda, cez Pánovú záhradu, činčanriara. Postretol ju mládenec, ho, ho, ho. Postretol ju mládenec, paráda, paráda, daj mi dievča, daj veniec, činčanriara. Ja ti nedám svoj veniec, ho, ho, ho. Ja ti nedám svoj veniec, paráda, paráda, ty si z pekla vyhnanec, činčanriara. Počom si ma poznalo, ho, ho, ho. Počom si ma poznalo, paráda, paráda, že si ma tak spoznalo, činčanriara. Po pierečku s trapatom, ho, ho, ho. Po pierečku s trapatom, paráda, paráda, po nose špicatom, činčanriara.
Keď si ma vzal, tak ma nes, ho, ho, ho. Keď si ma vzal, tak ma nes, paráda, paráda, ponad hory, ponad les, činčan, riara. Keď ku peklu prichádzal, ho, ho, ho. Keď ku peklu prichádzal, paráda, paráda, otvárať si sám kázal, činčan, riara. Čo ťažkého nesiete, ho, ho, ho. Čo ťažkého nesiete, paráda, paráda, že otvárať kážete, činčan, riara. Nesiem krpce halenu, ho, ho, ho. Nesiem krpce halenu, paráda, paráda, Richtárovú Helenu, činčan, riara. Takže niekoľko, teda 10 ročí som spievavala toto, potom sa to samozrejme jemne zúžilo, po tom 77. po charte, po vyhostení kamarátov, po v podstate rozprášení aj šafránu. Tak... A v čom sa to zmenilo? No jednak sa to menilo mojim osobným životom, že jednak, že začal byť ten režim taký oveľa neprajnejší ako dovtedy. A jednak som sa vydala a mala som pocit, že potrebujem čas viac na tie iné veci. Jo. a tak sa to nejak sa menej hrávalo. Menej ma pozývali, alebo možno menej som bola ochotná. A tak to nejak letelo, až kým nakoniec sa v Bratislave neutvoril taký o nejakú generáciu mladší klub z hráčov a spevákov, pesničkárov, ktorí si dali názov Slnovrat a začali intenzívne fungovať v jednej mestskej pivnici starého historického domu. A tam som sa stávala často hosťom toho. A okrem iného som začala aj zhudobňovať texty básnikov, aj súčasných básnikov a neskôr aj tých chlapcov, tých priateľov, ktorí mi dali Pálo Malovič alebo Miloš Janoušek, takže som aj na túto tému robila. No a tak to nejak rýchlo utieklo, až som si uvedomila, že však sú tam aj hlavne po revolúcii som objavila, že sa začali vydávať aj zborníky tých ľudových piesní a balád, ktoré boli pozbierané a boli uložené niekde v skriniach Slovenskej akadémie vied. A boli to konkrétnejšie povedané, boli to aj príbehy pre spánok. Ja viem, že v češtine také slovo nie je, ale prespánka je žena, ktorá sa prespí s niekým a potom má dieťa. Aha, to je zajímavý. Áno, neviem, to možno sa v Čechách nestávalo. Ja som o tom neslyšel. No a boli v tých zbierkach, boli práve príbehy farárov, ktorí mali takéto vzťahy so svojimi rôznymi družkami alebo slúžkami, alebo no a to boli také piesne, ktoré sa už vôbec dovtedy akože nespievali bežne a ja som si dovolila z nich povytiahnuť niekoľko takých prípadov, pretože vtedy to bol veľký poklesok, samozrejme, ale v dnešnej dobe a hlavne dnes, keď som sa minulý týždeň dozvedela, že pôrodnosť na Slovensku klesla až pod úroveň z roku 1926, teda za posledných 100 rokov. No, takže ja som to začala brať ako inšpiračný materiál. Záležitosť, jasne. No, vidím, že to nemalo veľký dosah. No a k tomu som začala potom priberať jednak som sa spojila s kamarátom, s huslistom Samom Smetanom, ktorý
bol ochotný so mnou so úslami nejak vstupovať aj spevom, ale aj takým do takého dua, tak s ním sme dokonca aj nejaké svety pochodili a začala som vyberať aj piesne, ktoré už teda nie sú čisto ľudové balady, nekončia ani tragédiou, ale sú skôr také, sa im hovorí, naratívne, že to boli skôr aj komické príbehy ľudí, nás. Len sú to príbehy spred tých storočí a dnes ako keby sme ich opakovali netušiac o tom, že sa môžeme vyhnúť rôznym nepríjemnostiam, že sme skrátka takí babráci, že robíme to isté zle a možno aj horšie. Nabijme s kantárom, že spávam s Richtarom, nebudem už. Nabijme s kantárom, že spávam s Richtarom, nebudem už. Richtar mi tak súdil, že ma malo ubil, hamba veľká. Richtar mi tak súdil, že ma malo ubil, hamba veľká. Mě tam zajímá ten kontakt s tím světem. Já vím, že si dokonce sbírala, nebo když nechceš sbírat, tak hledala písničky někde v Maďarsku, nebo já nevím ještě, kde to bylo, a že máš vlastně i jazykově, že jsou to věci, které jsou psané s takovým nářečím, kterým už vlastně člověk jako skoro nemůže rozumět, a přitom to jsou slovenský písně. Jak to s tímhletím je? Áno, no získala som aj materiál zberateľov, konkrétne v Maďarsku, ktorí pozbierali tie piesne od menšiny, ktorá tam bola 200 rokov. Mm-hmm. A tí ľudia, ktorí ešte sa teda nepomaďarčili a ktorí používali ten svoj originálny jazyk, povedzme zo stredného Slovenska, alebo z východného, alebo z Gemera, takže oni v tom nárečí tam naozaj ostali takí zatvrdlí. A tie piesne sú trošku iné, melodicky, sú také asi jednoduchšie, ako tie, ktoré sa zachovali povedzme niekde na hore Hroni, alebo kde boli naozaj poznačené tou melodikou tých jednotlivých regiónov. Ale tí príbehy sú veľmi zaujímavé a sú také, ktoré som nenašla medzi tými slovenskými zbierkami. Takže áno, takže mám niekoľko takých vecí zaradených. V Čívském cintérii
rozmarín zelený. Keď ho veter veje, pekná vôňa voní. Keď ho veter veje, pekná vôňa voní. Jakoby len vôňa pekná nevoňala, keď mne tam už leža tatenko aj mama. Keď mne tam už leža tatenko aj mama. Tatenko, mamenka, celá má rodina, celá má rodina je tam zhromaždená. Celá má rodina je tam zhromaždená. Černá zem, na teba sa hnevám. Za vás, mé mamenko, keru ja vás nemám. Za vás, mé mamenko, keru ja vás nemám. Hýbaj, dcerko, domu, máš mamenku druhú, čo má po tej mamke, keď ma len vždy bije. Čo má po tej mamke, keď ma len vždy bije. Keď mi hlavku myje, o stoličku bije. A keď mi učeše, krev potočkem teče. A keď mi učeše, krev potočkem teče. Chleba krája, na nôž mi ho merá. A keď mi ho dáva, škarede pozíra. A keď mi ho dáva, škarede pozíra. K tomu patria aj piesne, ktoré sú povedzme z rusínskej menšiny. Sú to aj piesne, ktoré sú povedzme v šarištine, ako vo východoslovenskom nárečí. To sa týka hlavne tých vojnových. Tých vojnových piesní, ktoré sa vlastne odohrávali tie boje hlavne na tom východnom Slovensku a na východnom Polsku a Ukrajine. No. Takže preto a to je to tvoje album o té válce, co si dělala. Kde je taky ten dopis těch žen císaři, aby válka trvala co nejdýl. Je to tak, jo? Áno, to bola ešte potom tá ďalšia etapa, na čo som sa sústredila. A to bolo v rokoch 2014 až 2018, som si povedala,
To je rok, kedy skončila Prvá svetová vojna. Všeličom som si o tom prečítala, všelijaké aj historické materiály, aj poéziu, ktorú písali slovenskí básnici k tomu, a vyhľadala som si rôzne vojnové, tak na kríž vojnami, čiže od tých tureckých bojov cez tie ja neviem, aké rôzne nejaké uhorské vojny, až to končilo potom Prvou svetovou vojnou. Nikdaj som nevidel tak devčátko plakať, jak moja plakala, keď me prišli lápať. Jak moja plakala, keď me prišli lápať. Lapajce, lapajce, hoc i do jedného, len mi neulapce frajera mojeho. Len mi neulapce frajera mojeho. Bo môj frajer hromí na obidva nohy, ucekať nemôže, pomáhaj mu Bože. Ucekať nemôže, pomáhaj mu Bože. Ucekaj, Janičku, hore komoničku, bo za tebu ide žandar na koničku. Bo za tebu ide žandar na koničku. Že by žandar ďabla a synu druhého, že by neulapel frajera mojeho. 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 Veľa tých vojnových piesní bolo v šarištine alebo v spišskom nárečí, čiže také šušušu, také skoro do rusínčiny, a dokonca tam aj kombinujem taký poľský variant tej piesne, ktorá je akoby v slovenskom jazyku uzatvorená, ale dá sa vyvíjať ďalej ešte potom v poľskom niektorom gorálskom nárečí. Tak, no. No to jsou věci teda. A ještě, já jsem včera na koncertě zaregistroval, že tam něco povídáš o nějaký písničce z Bostonu, z Ameriky. Jak to je s tím? No a to sa viaže zase k tomu najposlednejšiemu albumu mojej trojky Zuzany Homolovej, neviem, či sme to spomenuli. Ešte ne. No, takže keď som hrala so Samom Smetanom a natočili sme taký pomerne úspešný album, za ktorý sme získali cenu Aurela na Slovensku. Volá sa to Tvojej duši zahynúť nedám. To bolo o takej dievčine, ktorá sa topila v Dunaji a volala o pomoc mamu, otca, sestru, a každý mal strašne veľa toho na práci a každý teda na ňu kašľal, až zavolala svojho milého a ten zanechal voz so zlatom stáť a skočil po ňu do Dunaja. No a povedal, že tvojej duši zahynúť nedám.
že sa tenej triasoška, tenej, že sa tenej triasoška, pod nos stojí pekná diavoška. Švadele tadele tenula, švadele tadele tenula, na matere hlasom volala. La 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 la, la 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 la. Vyberte me, mamo, z Dunaje, vyberte me, mamo, z Dunaje, pokým mne rybky neznaje. A je mechy šijem, nemážem, a je mechy šijem, nemážem, tvoje duši spomoc nemážem. Švadele tadele tenula, švadele tadele tenula, na otca si hlasom volala. La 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 la, la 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 la, la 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 la. A jesenové zem nemážem, a jesenové zem nemážem, tvoje duši spomoc nemážem. Švadele tadele tenula, švadele tadele tenula, na sestru si hlasom volala. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Švadele tadele tenula, švadele tadele tenula, na milýho hlasom volala. La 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 la, la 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 la, la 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 la. A je zlatové zem ho nahám, a je zlatové zem ho nahám, tvoje duši zahynúč nedám. A na tom albume sme sa zhodli, na ňom sme spolupracovali s rôznymi úžasnými muzikantmi, tentokrát už slovenskými. A medzi nimi bol aj Marianko Varga, aj Dano Salontaj, a rôzni fajn ľudia. A povedali sme si, že takto by sme to chceli asi aj do toho živého koncertovania nejako, a sme sa zamerali na multižánrového gitaristu alebo takého hráča na strunné nástroje Miloša Železňáka, ktorý je srdcom jazzový gitarista, ale má doma tiež zbierku rôznych zaujímavých nástrojov, väčšinou strunných. A je to veľmi agilný chlapec a veľmi s nami, myslím si, dobre zapadol, a s ním sme vlastne pokračovali aj v živých hraniach, aj sme natočili 2 ďalšie albumy. No a takže vznikol aj ten album o tých vojnách. Ten sa menuje jak? Ten sa volá Keď vojačík narukoval, tak optimisticky. Áno. A potom v tom ďalšom poslednom, ktorý sme vydali v 2022, 3. Teraz je 4. No a volá sa Však je to láska zlá. No a tam sme pokračovali v takých tých zlých vlastnostiach ľudí. Tam som si urobila radosť, že som také typické príklady toho obžerstva, alkoholizmu, nenávisti, ubližovania, vzťahov mužov, žien a tak ďalej. A tam som zaradila aj pieseň, ktorú som sa naučila od môjho dokonca príbuzného, to bol manžel mojej sesternice, ktorého otec pochádzal zo Spiša a on bol taký literárne činný, som sa dozvedela. On písal aj nejaké reportáže do spišských novín a on sa ocitol
v takom družstve vysťahovalcov do Ameriky ako slobodný chlapec a väčšina tých mužov boli ženatí, tak on zložil na ich konto pieseň, ktorá hovorila o tom, že ich ženy doma tie peniaze prepíjajú, tie, čo oni krvopotne zarábajú. Takže toto je tá pesnička. Dobre, že toto te ženy majú, ktoré v Amerike mužov majú. Muž pošíla domu dolariky, ona v karčme zdvíha poháriky. Muž pošíla jak dobrej gazdini, že by mala vyplaciť z ošminy. A ona nič na ošminy nedá, len keď ona vše nové čižmy má. Cíce do sušedy, bo tu po vás nejakej potreby, bo tu prídu dzievky s párokami, i cedzeci a nocujce sami. Cedzeci ráno postávali, od macery chvištiček pýtali, ja nemôžem, bo me bolí hlava, bo do rána v karčme tancovala. Tri ostré patróny a tak by ja prosto do nej strelil, až by môj odzecio širocil. A tak by ja prosto do nej strelil, až by môj odzecio širocil. Nedávno vydal knihu taký jeden stand-upista slovenský, veľmi vtipný človek, ktorý napísal román Amerikáni. On je z východného Slovenska tiež a volá sa Hudák. A niekde zrejme v rodinných análoch sa dozvedel o príbehoch tých Slovákov. Takže viem, že potom chodil a pátral aj v Budapešťanskom múzeu, kde sú vlastne dokumenty o Rakúsko-Uhorsku. Ja. No, takže tam sa podozvedal zrejme rôzne veci. Ale viem, že niekde sú aj publikované nejaké príbehy tých Amerikánov, ale väčšinou, čo som sa s nimi stretla, tak sú to väčšinou smutné spevy
také, alebo básne, také s takým vlastne so smútkom za rodinou v ďaleku a také skoro hovorím, také, čo sa mi teda nehodilo. A jak podle jakého kritéria si to vybírala a vybíráš? Čo sa mi páči. No. Tie posledné albumy som sa snažila tak trošku tematicky viesť. To znamená, že tento posledný je, však je to láska zlá, aby som citovala Gekerej chodia 2. Ešte je to horší, kamaráde starší, Gekerej chodia 3. Však je to láska zlá, ke ktorej chodia 2. Ešte je to horší, kamaráde starší, chodia 3, Gekerej chodia 3. Jeden je u dverí, druhý snu hovorí, tretí stojí venku, volá na devenku. Milá má, otvor mi, milá má, otvor mi.
No, takže to je akoby titulná pieseň na konci a okolo toho sú tie piesne o tých našich neduhoch. Predtým to bol album ten vojenský, ktorým som sa chcela vysporiadať so spomienkami na vojny a bohužiaľ dneska tie piesne znovu hrávame. A predtým bol ten album, ktorý bol taký trošku roztopašný a to bolo o tých farároch a iných podobných o mníškach a tak. No a tak. Takže neviem, zatiaľ teda nesnorím po žiadnych iných, ale už mám také nutkanie znovu sa pozrieť ešte na nejaké iné témy. A jak to budeš dělat? To se bereš a pojedeš někam do nějaký knihovny, nebo jak Ja mám asi 2 metre kníh. To má. No, jasne. Rôznych zbierok. Mám tam aj Janáčkové, a mám tam aj Moravské, mám tam aj rôzne tie dediny na Slovensku, ktoré majú folklórne súbory, tak oni si aj vydávajú také zborníčky, spevníčky a to sa mi tak občas donesie tým, že sa kamarátim s ozajstnými folkloristami. A bývá tam nejaké překvapení, něco, co třeba netušíš, že tam bude? No vždy je to prekvapenie pre mňa, vždy je to, ako tie ženy, ako napríklad tie ženy boli dosť veľkým prekvapením pre mňa, tie ženy, ktoré písali mužom na vojnu, nech nechodia domov, lebo za nich dostávajú peniaze. Hej? A potom som si o tom prečítala štúdie, vlastne, ako to bolo v tej prvej svetovej vojne. No to je opravdu hodně šokující píseň. Je. Bez sporu. Tak písali ženy na vojnu, aby vojna dlho trvala. Aby vojna dlho trvala. Muža mám na vojne, frajera doma. Aby vojna dlho trvala. Muža mám na vojne, frajera doma. Kým som muža doma mávala, v roztrhanej sukni som vždy chodila, ale teraz muža na vojne mám. Červenú sukňu, lagové topánky, aj frajera mám, ale teraz muža na vojne mám. Červenú sukňu, lagové topánky, aj frajera mám. Zahraj, cigáň, tu je podpora. Zahraj, cigáň, tu je podpora. Muža mám na vojne, muža mám na vojne, muža mám na vojne, frajera doma. Muža mám na vojne, muža mám na vojne, muža mám na vojne, frajera doma. Muža mám na vojne, muža mám na vojne, muža mám na vojne, frajera doma. Muža mám na vojne, muža mám na vojne, muža mám na vojne, frajera doma. Muža mám na vojne, frajera doma.
Obrátíme trošku téma. No. A já se chci zeptat, jak to vypadá teď třeba pro tebe na Slovensku s možností hrát, být jako publikovat, jsou tam nějaký místa, kde se lidi scházejí nad těmito žánry, a nebo jak to tam vlastně vypadá? Veľmi biedne. Veľmi biedne aj za éry, keď ešte fungovali rôzne osvetové strediská, ale aj nezávislé kluby. No, je to biedné. Oni sa samozrejme sústreďovali na to, čo Dúm dal. A podarilo sa nám chodiť do rôznych miest aj na východné Slovensko, aj vlastne do tých centier, kde boli takí ľudia, ktorým povedzme také niečo, na takom niečom záležalo, ale teraz je situácia taká, že aj tie tzv. Nezávislé centrá, to bolo 32 nezávislých centier, ktoré vznikli v celom regióne, že to neboli len sústredení na Bratislavu alebo na nejaké väčšie mesto, ale boli v rôznych regiónoch, kde si poopravovali historické pamiatky, nejaké bašty v Bardejove, alebo v Rímavskej Sobote, nejaký kláštor, alebo pivnicu v Banskej Bystrici, ktorú som sa dočítala, že im ide majiteľ zobrať. Alebo rôzne takéto centrá, kde, čo je strašne dôležité, že tam podporovali aj mladú kultúru, jasné, že tých svojich rovesníkov, týchto činorodých. A teraz týmto nástupom tejto metúcej generácie politikov na čele s Bábikou, ministerkou, ktorá je vlastne len vykonávateľkou toho, čo jej povie jej taký zákulisný, zlý, drsný, bezcharakterný tvor. Takže oni jednakže zrušili fond pre podporu umenia, to znamená, že aj profesionálnych divadiel, fungujúcich folklórnych festivalov, oni sa strašne na folklór obracajú, ale napriek tomu fungujúce také zložky tým pádom úplne odrezali od príjmov, a sú to ľudia, ktorí majú rozrobené, povedzme, festivaly, sú to divadelné festivaly, sú to profesionálni ľudia, že nie sú to takí, ako pre mňa to je taký ľúbezný koníček, že ja ešte mám aj dôchodok, aj chodím do školy učiť, takže ja nie som na to odkázaná, ja chodím vám hrávať zadarmo aj do domu dôchodcov, aj deťom v škôlke, aj sa ponúkam rôznym spôsobom, len aby som si mohla užiť. No, ja viem, to je asi tady už taky teďka. No, to mám obavu, že toto všetko, jednakže neziskovky, tak to už poznáte, že neziskovky dostali totálneho stopa. A strašné je to, že ľudia si síce hovoria, že nedáme sa, pomáhajme si a chodíme. Ja som celú jeseň chodila manifestovať a demonštrovať a teraz sme už boli 3 hodiny sme pochodovali po meste a nosili sme transparenty. Folkloristi vyspevovali takú novú folklórnu pieseň na tú ministerku, na tú hlúpu ministerku. A to sú ľudia, ktorí veľmi vyhovejú tejto vláde, pretože ona sa nesmie rozsypať tým pádom, že nedaj Bože, by sme chceli, aby ona išla preč. No a ona zmietla všetkých čelných predstaviteľov všetkých kultúrnych inštitúcií, všetkých múzeí, divadiel, všade si tam v Bratislave existuje Bibiana sa volá, to je detský dom výtvarnej výchovy. Jo. Tam sa robia výstavy, tam sa robia knižné výstavy, tam sa robia programy, tam sa robia všeličo možné. No a to bolo také veľmi zaujímavé stredisko. Ona si tam svoju susedu z Rakúska si tam postavila ako riaditeľku. Tým pádom odstavila všetkých aktívnych ľudí z toho prostredia. Ostali tam takí, čo to chcú ešte držať nejako nad vodou. Z Národnej galérie tam odstavila jednu z okolností aj moju bývalú študentku,
ktorá zrekonštruovala galériu a ktorá tam zaviedla všetko možné. Takže to žilo 2 roky, tam robila udalosti, akcie. No, teraz si tam posadila svoj... to, co se tady teď děje. Že? No, preto to hovorím, že to je šílené. No. To je šílené. Jasné, že ľudia ignorujú, hej, že no tak nebudem chodiť tam, kde nechcem, kde ma to neosloví. Alebo keď tak so zaťatými zubami idem sa pozrieť na niečo, čo ma zaujíma, ale to je hrozné, to je vlastne tak totálne. Niekto múdry povedal, že kultúra je kostrou tej bytosti toho štátu, či národa, hej, že... Mě překvapilo, víš, i tady byla demonstrace velká a tam mluvili lidi o kultuře a mluvili o ní blbě. To mi hovoril i kamarád právě. Prostě nejsou schopni říct, že kultura je stejně důležitá jako zdravotnictví a jako školství, protože to je zrcadlo, do kterého se musíme dívat, aby jsme pochopili, kdo jsme. A když ho nebudeme mít, tak si budeme myslet, že jsme krásní a nic nebude fungovat. Jo? A to je potřeba říct nahlas. Jo? A to nikdo nahlas neříká. Vždycky se tak jako mluví o těch neziskovkách a o tom, kdo nedostal peníze, ale o to jde až v druhém případě. Jo? A to bežne ľudí nezaujíma. No, jistě. A to keď si čítam také tie na Facebooku tie ozveny tých ľudí, ktorí majú problémy a žijú niekde inde a o kultúre nevedia nič, tak také tie nech ide vykladať tovar do Lidlu, alebo nech ide makať, alebo bla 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 a bla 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 a to je strašné. Maľovať, púdrovať, stroja sa Čajkovský vidiecké milovať, stroja sa Čajkovský vidiecké milovať. Pekne ste, dievčence, ale nie od Boha, lež od toho prášku, čo sa púder volá. Stejně, Zuzano, co ti dělá radost? A jestli můžeš i v takové situaci, která je na Slovensku a která je tady teď pomalu taky, jestli může člověk mít radost, jestli může žít nějakým plným životem. No ono sa to tak vlastne melní všetko na také
na niečo také, ako sme žili volakedy predtým. Ak si pamätáš, že my sme žili v zlej dobe, ale sme sa vedeli spojiť a vedeli sme si robiť radosť. Hej? Boli sme neviazaní, nič nás vlastne, okrem toho, že sme boli zavretí v žalári, ale my sme si robili to, čo sme my chceli a dokázali sme to a dokázali sme sa tešiť z toho, čo sme mali. Jasné, že keď teraz máme obrovské obzory a vidíme, čo všeličo sa dá okrem toho robiť, tak nás to frustruje, ale no nič iné nám neostáva. No, ja mám radosť z prírody, ja chodím rada von. Som rada, keď ešte dokážem vyliesť na skalu nejakú ľahšiu cestu. Mám radosť aj z mojej roboty, musím povedať. Robím to už 50, neviem koľko rokov. Učím deti vo výtvarnej škole. A nielen deti, a to mám asi aj ešte väčšiu radosť. Ja keď som bola v 68. rok vo Francúzsku, tak som si povedala, vtedy nám bude dobre, keď ľudia budú môcť si plniť sny, ktoré si nemohli plniť za mladá, pretože som tam videla v rodine, do ktorej som chodievala, že tá pani jeden rok chodila malovať na japonský hodváb, na ďalšie 2 roky sa učila španielčinu, na ďalší rok chodila neviem čo všetko. A potom sme si písali dlhé 20 ročie a ona mi písala každé 2-3 roky, aký kurz si zase zobrala, čo všeličo ju zaujíma. A to som si povedala, že toto je strašne dôležité. Ja som to tvrdila už veľmi dávno a sa mi to za posledné 3 roky splnilo, že som mohla dostať do kurzu, teda do ateliéru dospelých ľudí, ktorí sa nemohli venovať výtvarnému umeniu profesionálne ani za mladá, v podstate naposledy niekedy v škole. No a že si našli veľké zalúbenie a že robia úžasné veci. Úplne špeciálne moja sestra, ktorá bola úplne inak zameraná v živote, vyštudovala niečo úplne iné a nikdy nemala čas a zmysel pre výtvarnú tvorbu, tak je z nej skvelá výtvarnička. No, takže som im urobila úžasnú výstavu, na ktorú všetci boli veľmi, veľmi hrdí. No, to mi robí radosť. A potom mi robí radosť aj stretnutie s vnúkmi mojej sestry, ktorých občas mám v opatere, alebo sú ochotní ešte so mnou niečo absolvovať, ísť, alebo niekam, alebo liesť dokonca. No ale samozrejme, že dôležité je stretnutie s ľuďmi, ktorých si veľmi ctím a vážim a sledujem ich činnosť, sledujem ich výstavnú činnosť, sledujem ich chudobnú činnosť. To sú vlastne veci, ktoré ma celý život zaujímali a rada chodím aj do divadiel takých, ktoré nám hovoria o tom, aké je to zlé. Presne opačne, ako naša pani ministerka vyhlásila, že divadlo má ovlažovať človeka a má sa v ňom jaksi rozplynúť v kráse a v dobrote, a aby zabudol na reálny život. Jo, to je ono. Ubavte nás k smrti, se říká. A to je presne to. No. Áno, ešte to. Zuzano, věříš budoucnost? No musím. Je to čoraz horšie, ale musím povedať, že nezávidím tým mladým ľuďom dnešným, lebo ešte zdá sa mi, že ani netušia, čo sme im pripravili my a naše generácie a pred našimi generáciami. A aby sa neutopili v tom konzume. No, je to... Nechcem na tú tému ísť, ale je to desivé. Aj s prírodou, aj so zákonmi, aj so správaním ľudí. Takže úbohé deti sú to. Tak já nechci takhle končit ten rozhovor.
A čo ty? Nějakou otázku, která by to trošku vylehčila, aby ty lidi, co si to poslechnou, nešli skočit z okna rovnou. Nie, Bože chrán, nie. Nie, tak to je presne ono, že zase ja tvrdím, že my sme všeličo prežili a videli a precítili, takže nás už len tak ľahko nič nezlomí. A není to zrovna ten průser, v kterým tak se jaksi namáčíme, není to příležitost právě zase pro něco nového, pro to, jak jsi říkala, vytvořit si ty vztahy jinak, vytvořit si ten život jiný a nakonec, upřímně řečeno, nakonec to zlo zase nějak zlomit? No to je presne ono, čo treba. Samozrejme, no v prvom prípade netreba lámať a ničiť to, čo bolo dobré a čo fungovalo. Takže netreba nejakou nenávisťou vlastne rušiť to, čo nám vlastne rušia, ale my medzi sebou si myslím, že by sme to mali ubrániť a uchrániť. Takže z toho určite vyjde niečo, lebo však tá generácia za nami, tá je úžasná, zdá sa trošku, že nie sú ochotní nejak veľmi zabojovať, ale ja si myslím, že budú nútení presne to, ako hovoríš, to povedať nahlas. Hej. No, takže sú takí a verím, že sa to ujme. Že si to ľudia zoberú k srdci. Neviem, či to je len našou tou povahou zvláštnou, takouto, ale mám pocit, že všetci ľudia na svete sú nejakí povahovo zvláštni, že hľadajú také tie najhoršie, najväčšie muchy a ženú sa za niečím, čo nemá zmysel, presne ako ty hovoríš. Takže tak, ale to si musíme uvedomiť. Hej. Tak Zuzano, já ti děkuju za rozhovor a moc jsem rád, že jsi si udělala čas. A ja ďakujem za pozvanie. Tak. A to je pro dnešek skoro všechno, jen si ještě přidáme po těchto povinných řečech o podcastu jednu krásnou Zuzaninu píseň. Můžete mi psát na jb@janburian.cz o čemkoliv, budu rád. Dovoluji si upozornit, že všechny podcastové díly můžete od nynějška poslouchat i přes mé webové stránky, jednoduché www.janburian.cz. Je to tam přehledné a přístupné. Webové stránky se podařilo zrekonstruovat, oživit a zaktualizovat. Najdete tam spoustu nových informací a odkazů. Pokud byste chtěli podpořit tvorbu a distribuci Burianova zavěšeného kafe, můžete poslat nebo posílat pravidelně jakoukoliv pro vás přijatelnou částku peněz na účet 478 399 8003/0800. Na webu najdete i možnost platit přes QR kód. Platba, jak asi víte, není povinná. Můžete poslouchat i zdarma a budu rád. Ale každá koruna pomůže a uklidní. Děkuji za pochopení. Mějte se hezky a teď už slíbená písnička Zuzany Homolové, tentokrát nikoli ze sbírek folkloru, ale ze současnosti. Ještě mám v srdci prestávku. Text pro Zuzanu napsal Palo Malovič. Ešte mám v srdci dieru, ešte sa dívam dopredu. Nestrácam zázrak vieru, kde sa len stretneme, netuším, či bude sneh, či bude tráva a možno zostanem sedieť sama.
na zasneženej tráve, na zasneženej tráve, aj to sa stáva. Ešte mám v srdci prestávku, ešte mám v srdci dieru, ešte sa dívam dopredu. Nestrácam v zázrak vieru, kde sa len stretneme, netuším, či bude sneh, či bude tráva a možno zostanem sedieť sama na zasneženej tráve, na zasneženej tráve. Aj to sa stáva.